bude extrémne zaujímavý zápas, pretože ani Nori, ako som spomínal, dnes nemajú čo stratiť. A keď sa pozrieme na históriu tých vzájomných zápasov z posledných turnajov, posledných dvoch, tak Červenka tento puk nezachytil, predĺžuje si to striedanie Kundrátek. Opäť Česi zatlačili Norov. Červenka, je to gól! Roman Červenka, štvrtýkrát za sebou kapitán na majstrovstvách sveta. A celkovo 25. presný zásah, ale teraz pozor na Norov, ktorí dávajú gól. A teraz pozor na takéto zaváhanie Kašeho a Norom sa rúti. No a Nori vyhrali vádzovanie, je tam teraz ten elitný útok. Mats Zuccarello v ťažkej pozícii, ale zvládol to. Solbergovi sa otvoril priestor a Nori dávajú gól a 3-1. Česi buď potrebujú gól, alebo aspoň prestávku. Sedlák. Sedláková dobrá prihrávka na červenku. Je to gól na 2-3. Lantinel, ale ráme ďalej. Teraz tam zavádza hokejka, ale Kemp výborne. Krejčík má pozíciu. Haukela stále vedie puk a ten je zájom. Sráca kosa stúl puk a otváral sa priestor Stanskému. Ešte tu Palát stihol. Palát nedostal úplne ideálnu podporu od Hajka, ale tento napálil. Daj si den voľna a v pondeli pôjdu na Švýcary. Výborne teraz Kemp a môže rozhodnúť tento zápas definitívne. Palát, je hotovo. A je to 6-3, takže a nakonec je to výsledek odpovídající tomu, že jsme byli favorizovaní. Ale důležitý strašně, že i přesto, že to byla trnitá cesta. Realita. Posledné sekundy tohto stretnutia. Česko víťazí nad Norskom 6-3. A ako Jirka Tlustý povedal, Česi majú po dvoch zápasoch dve výhry na konte a získali